Dobrý deň, zdravím všetkých investorov v tento smutný, pochmúrny pondelkový deň, kedy sme sa teda dočkali toho, že táto výsledková sezóna v podaní XTB po zhruba 5 týždňoch končí. Odreportovali nám už viac menej všetky zaujímavé spoločnosti, takže s ľútostou musím skonštatovať, že na ďalšiu výsledovku budeme čakať zhruba 2 mesiace. Máme tu samozrejme tento disclaimer, ale k tej samotnej výsledovke nemusíte samozrejme dúfať, máme pre vás aj počas tohto okna kopec zaujímavých videí na rôzne témy a viete, kde ich nájdete správne odpovede, že na našom youtube kanáli samozrejme v prípade odberu nášho kanála vám neunikne žiadna ďalšia výsledková sezóna ani žiadne videá, takže určite odporúčam dať subscribe. No a v dnešnom videu si teda zhrnieme nejaké hlavné body a témy, ktoré... S firmy spomínali v rámci výsledkov, pozrieme sa na to, ktoré videá boli najúspešnejšie aj na to, ako sa darilo jednotlivým sektorom v rámci indexu SP 500. No, e, najskôr teda ako obvykle reportovali banky, tam výsledky neboli zlé, ale teda potom búme z minulého roka v oblasti tých equity segmentov sa proste tieto veci pochopiteľne spomalili. E, banky tu spomínali rizika v oblasti spomalovania ekonómy, rást úrokových sádzieb a podobne, ale celkovo nehovorili nič nejaké extra negatívne, takže to boli banky. E, potom sme robili video aj teda Gajerolinkan, konkrétne Delta Airlines v rámci Ameriky sa dostávame pomaly na tie predcovidové letecké úrovne, tržby tam už myslím sú medzinárodne sa cestuje ešte stále o niečo menej, firmy spomínajú raz nákladov na palivo, personál a podobne. Ďalšie video, ktoré sme robili, boli, bolo k TSMC, alebo teda bolo tam viacero tých čipových spoločností, konkrétne TSMC. Tam je všetko super, celkovo ten čipový biznis, tam sa darí snať každému okrem Intelu. Vysoký dopyt a dobre výhliadky hlásili teda TSMC, AMD, ASML, Intel tam boli ako štandardne aj nejaké problémy. Prvá väčšia pecka v rámci výsledkovej sezóny bol Netflix, je to v podstate rastovka, hlavne túto výsledovku trh tresta Pri pri rastovkách každé aj sebe menšie zaváhanie, takže Netflix za tento kvartál stratil predplatiteľov, myslím, že pár stoviek tisíc, zhoršil sa aj výhľad, respektíve povedali, že aj tento kvartál to bude podobné, alebo teda ešte horšie. Spomína sa tam aj rušenie množstva seriálov a filmov, no a akcie dali opäť po výsledkoch dole 25% podobne ako kvartál dozadu. Čo sa týka toho streamovania ako celku, tak problém nemá streamovanie ako celok. Napríklad výsledky zverejňovala aj ATT, pod ktorú ešte patrilo HBO Max. A tam predplatiteľia dokonca rástli. Podobne aj Disney Plus prekonal počet tých predplatiteľov, takže problém má výslovene asi len Netflix. Ďalšia zaujímavá firma v rámci výsadovky bola Tesla, tá začína celkom pekne zarábať po tých rokoch, kedy to slubovala, tak reálne sa k tomu aj dopracováva, ale mimo toho tam asi nebolo nič zaujímavé. Spotrebné spoločnosti, spotrebné značky nejaká Coca-Cola, Pepsi, Johnson Johnson, Procter Gamble, tam firmy spomínali raz nákladov, ale teda sú to silné značky, takže zvyšovali ceny a ľudia sú s tým zatiaľ teda OK. Potom sme tam mali veľkú technologickú peťku, tam to bolo relatívne divoké, Alphabet reportoval celkom dobre čísla, ale YouTube rastal menej. E, stále e, im rastú tržby medziročne o vyše 20%, čo je stále super číslo, čo je na takúto veľkú firmu úžasné. Takže e, toľko k tomu a napriek tomu akcie mierne oslabovali. E, Microsoft tam bolo asi viac menej všetko dobré, potom tam bola meta, tam to nebolo ani zďaleka ideálne, ale teda zastavil sa im pokles používateľov, e, kvôli čomu bola minulý kvartál teda dosť veľká panika. E, to znamená, že trhu to stačilo na to, aby tie akcie Strelili, teda aby to vyhodnotilo, aby tie akcie vystrelilo hore snáď o nejakých ja neviem 15 až 20 Apple tam bolo všetko super, všetko prekonalo očakávania len teda. No teda všetky dôležité segmenty prekonali očakávania, len teda Apple má menšie problémy s logistikou, takže paradoxne akcie išli mierne do mínusu. No a Amazon, ten si to odnesol asi najviac, ten sa prehodil s metou v porovnaní s tou minulou výsledkovou sezónou. Tam išlo o to, že všetko prekonalo očakávania, len alebo teda boli tie podstatné segmenty dobré, ale rástli Amazonu náklady v retaile, pekne im rastie tá reklama a cloud, čo sú tie podstatné segmenty, napriek tomu tie akcie dali dole po výsledkoch snáď 10%, takže tie výsledky alebo teda tie reakcie trhov na tie výsledky boli veľakrát nelogické, ale aj taký je teda život dnešného investora v roku 2022. Berkshire Hathaway začal vo veľkom nakupovať, stále odkupovali svoje akcie, aj keď už teda v trošku v menšom ako minulé kvartály firma konečne minula desiatky miliard dolárov, e, mimo toho asi tam nič strane nebolo, iba teda nákupy Occidental Petroleum, e, nejakej tej poisťovne Alekhany, HP e, a ešte nejaké takéto, Activis Activision Blizzard tam bola podobne. Potom ku koncu nám teda reportoval aj Palantír, jedna z najobľúbenejších firiem, tento celkom schytal akcie doli dole, snáď 20% po zverejnení týchto výsledkov, aj keď rast v tom súkromnom segmente bol veľmi pekný, čo je to podstatné, takže tiež za mňa taká reakcia, že úplne by som, že keby že mi ukážete tie výsledky, tak by som povedal, že tie akcie niečo pridajú, nie že budú oslabovať, ale teda opäť je to rastavka, bolo tam mierne zaváhanie a teda Oh, máme, máme, máme tam takto tie výsledky uh, OK, máme tu potom uh, v podstate aj rebríček najpozeranejších videí uh, ja som to samozrejme zaokrúhlil uh, tento kvartál to vyšlo tak, že na prvom mieste opäť bol Palantir opäť 3800 z takže gratulujeme Palantíru. Na druhom mieste bol uh, Alphabet, ja som tu zdal uh, logo Google, lebo Alphabet uh, sa mi sem nehodil to logo, okolo 3400 zhliadnutí a na treťom mieste boli akcie spoločnosti Meta, okolo 3000 zhliadnutí, takže uh, opäť uh, asi žiadne extra veľké prekvapenie v rámci uh, toho, že ktoré videá ste teda najviac pozerali. No a ešte si potom jednotlivo prejdeme všetky segmenty. Vždy poviem tri čísla, hej, uh, prvé číslo je koľko percent firiem prekonalo očakávania v danom segmente, druhé percento je koľko nedosiahlo očakávania a tretie koľko bolo v súlade s tými očakávaniami. Takže poďme najskôr na tržby. Celkovo, celkové spoločnosti: 67 firiem prekonalo očakávania, 21 firiem nedosiahlo očakávania a 11 bolo v súlade s očakávaniami. V priemere odhad tržieb bol prekonaný o 2,3 Technológie, tamto vychádza 77 6 17 telekomunikácie 50 10 a 40 zdravotníctvo 75 19 a 5 financie.

priemysel 79%, 10% a 10% materiály, 89%, 6% a 6% energetika, 61%, 39% a 0% utilities, 83%, 17% a 0%. To isté, teraz sa ideme pozrieť na zisky alebo z hľadiska ziskov tiež jednotlivé sektory. Opäť vždy prvé čísle, koľko percent prekonalo očakávania, druhé koľko nedosiahlo a tretie koľko bolo v súlade. Takže celkovo všetky spoločnosti, alebo teda, keď som chystal to video, to som ešte zabudol povedať, že v rámci SMP odreportovalo 456 zo 499 firiem. No a v rámci všetkých spoločností tak to bolo 76%, 20% a 3%, priemerné prekonanie získu o 5%. Technológie 79%, 19% a 2%, telekomunikácie 70%, 20% a 10%, Zdravotníctvo 77% 21% a 2%, financie 75% 22% a 3%, reality 77% 13% a 10%, spotrebné veci cyklické 63% 34% a 3%, spotrebné veci necyklické 89% 11% a 0, priemysel 89% 8% 4%, materiály 72% 23% a Nula, aj keď teda pozerám, že toto mi úplne nejako asi nevychádza, keď rátam do kopy materiály. OK, tak tam mierne to bude asi trošku. Aha, 77%, 23% a 0, tak. Energetika 70%, 26% a 4%, utility 67%, 30% a 3% percenta. E, takže toľko to k jednotlivým sektorom, najviac sa teda zrejme darilo, keď sa pozrieme na Consumer Staples, prípadne e, nejaké tie Industrials, prípadne materiálové spoločnosti, teda podľa toho či sa pozeráme na zisky alebo tržby celkom zaujímavý napríklad finančný sektor e, že z hľadiska prekonania ziskov to bolo slušné, ale že teda veľa z tých firiem nedosiahlo tie tržby e, takže, e, takže takto nejako no vyzerala tá súčasná výsledková sezóna. No a okrem toho som si pre vás nachystal ešte takéto dva grafy, kde sa teda pozrieme na ocenenie aktuálne z hľadiska price earning. Najskôr tu máme index S&P 500, zelená čiara sú klasické PIčka, tá oranžová alebo žltá čiara sú PIčka, tie bez, to znamená Bloomberg estimate nejaké očakávanie teda do dvoch rokov. No a môžeme vidieť, že napríklad klasické PIčka sme niekde okolo úrovne 19, 6 teda, ak správne pozerám, čo je teda celkom slušné za tých posledných pár rokov, za tie ja neviem 4-5 rokov, ktoré tu mám zobrazené, tak vidíme, že ten priemer bol až nejaký 23, takže v porovnaní alebo v horizonte tých posledných troch rokov sú tie akcie. To SMP je teraz trošku lepšie ohodnotené možno o nejakých 20-25% v porovnaní s tou históriou, no a tá výsledková sezóna, keď trvala nejaký mesiac, tak dajme tomu, že tuto niekde začínala a jednoducho takto to pokleslo, takže celkom slušný prepad. Podobne aj Nasdaq, tam sa momentálne nachádzame klasické PIčka na úrovni 25, čo už mi príde relatívne nejaká rozumná hodnota, taká dá sa povedať, že po príchode Covidu boli naposledy e, tie akcie takto dobre ocenené. E, forwardové PIčka niekde okolo úrovne 18, takže tiež pohode, no a nejaký ten priemer za tých, ja neviem, 5 rokov, čo tu mám zobrazených, je zhruba 30, takže aj ten Nasdaq je teda o niečo lacnejší ako historicky bol. No a to by teda bolo za mňa naozaj všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ďakujem veľmi pekne za priazen za tie posledné týždne, za tých nejakých, ja neviem, 25 až 30 videí, čo sme takto spravili. Som veľmi rád, že mnohí ste mi teda písali, že tie videá vám pomáhajú, že vám to šetrí čas, že sa vám to páči, že vás to baví, takže naozaj to je v podstate najlepšia pochvala pre nás, alebo teda druhá najlepšia pochvala hneď po odbere nášho YouTube kanála. Takže môžeme si dať takú hlasovačku, na to by som bol tiež zvedavý, dáme prvú možnosť, že teda vlastnite a akékoľvek akcie v XTB a druhú možnosť dáme, že teda nevlastnite nejaké akcie, že teda ešte rozmýšľate len teda nad tým, že začnete investovať, takže som zvedavý, aký tu máme pomer reálnych investorov a nejakých potenciálnych investorov. A opäť môžem, môžete mi, alebo budem veľmi vďačný, keď mi odpoviete pod týmto videom aj na otázky, že či vás potešili výsledky ako celok v rámci akcií vo vašom portfóliu, prípadne ktorá firma vás v rámci výsledkov najviac prekvapila, či už pozitívne alebo negatívne. Prípadne tretí bod, ak máte nejakú spätnú väzbu, pokojte mi, pokojne mi to napíšte pod video, budem určite rád, ak to niekam posunieme. Písali ste mi v podstate aj v minulosti viackrát, viac tých vecí som zapracoval tento rok alebo túto výsledkovú sezónu. No najlepší podne, čo som asi dostal, bolo k tým hlasovačkám, že to môžeme takto spracúvať, že aby sme teda vždy videli, že koľko, koľko percent ľudí vlastne tie dané akcie, takže budem rád za každú spätnú väzbu. Na teraz už teda naozaj všetko, chvíľočku odo mňa pár týždňov, zrejme zase budete mať pokoj, ale určite sa budeme počuť pri nejakých ďalších videách a určite potom aj pri tej ďalšej výsledkovej sezóne.